Áno. Čo si nahral? Ahojte. Mami. Zlatínko, som unavená. Kde je Emily? Tak my asi pôjdeme. Poďte chlapi. My asi ideme. Mami, keď sa to dozvieš, tak... Prečo plačeš? Keď sa to dozvieš, tak... Dobrý deň. Dobrý deň, čo sa stalo? To sa práve aj ja snažím zistiť. Kde je Emily? Prosím vás, nebuďte na ne prísne. Určite je niekde tam. A ona... Čo? Ona... Tak asi ja pôjdem. Dovidenia. Kde je Emily? Mám dosť nervov na to, aby som prišiel z roboty a prišla je unavená. Ona teraz nemôže. Niektože nemôže. Ukáž mi. Nie, mami. Toto je. Zase nás niekto vyrušuje. Keď som s tebou si chcela užiť jedno po obede. Čo? Tak s ňou si to vybavím. Čo? Mami? Mám nervy. Pustím ma dnu. Takže ty takto, moja zlatá. Mami, ale už mám 18. Ja asi pôjdem, dovidenia. No dovi. Tvoja mamka tam je. Závidím, nesnášam tvoju mamku. Ja neznášam zase tvoju. Hlavne, že ty si to dovoľuješ v škole. Je mi z teba zle. Si hrozná. A už za mňou ani nechoď. Mami, ja ti to všetko vysvetlím. Mala si dosť času na vysvetlenie. Už nepotrebujem s tebou ani o jednej reči hovoriť. A budem rada, keby si ma nechala na pokoj. Keď už si dospela, tváriš sa, že si dospela. Bývaj si sama. Prehrala som to. Ja som taká hrozná. Teraz budem žiť tuto iba v škole. Na ulici. Musím si zobrať nejaké oblečenie. Dúfam, že si to mama bezo mňa užije. Určite by bolo lepšie, keby som zomrela. Ale mám čas. Akože ona si tie veci bere. Nemám žiadne pyžamo, nič nemám. A nemám ani s kým bývať. Ja som to proste prehnala. Určite budem iba žiť tuto, kde sa nikto nedozvie o tomto. Upokoj sa, mám 18, aj ségra tak skončí. Aspoň, že mám toto pyžamo. Už nevládzem tento život žiť. Budem pubertečka, bola som aj. Tento život už nechcem žiť.
žiť, chcem zomrieť. Ale nemôžem to urobiť, pretože stále tu budem s mamou. V akýchkoľvek situáciách. Som len človek. Aj tak mi bude bez nej dobre. Ale odrazu už mi začína chýbať celkom. No to dobre toto. Tak teraz všetko mám. Aha, ja môžem pracovať ako doktorka. Alebo... Nie. Toto budem používať. Toto. Budem sa cítiť ako hasič. A môžem to aj dokončiť, ale vôbec ma to už nebaví prísť. Dobre, takže... Mám telefón, doma mám telefón. Super. Musím si to tu nejak zutulniť. Toto si vyhodím, tento skryt. Je veľmi dobrý, toto si vyhodím. A domov si musím vyzobrať moje oblečenie, všetky moje veci. Moja minúto bez nej. Tak, toto si vyhodím. Tento skate si neviem, tento nechcem. Tento skate bude toto. Tu si budem dávať oblečenie. Tak, aspoň dobre na niečo. Toto tu budem mať. Túto krabicu vôbec nebudem potrebovať. Keby náhodou niekto prišiel na návštevu, tu si dám. Tak, nejak si to začínam zútulňovať. Aj toto tu vyhodím. Tie kamery sú veľmi pekné. Ale mikrofón? Ten nechcem vôbec. Na čo je mi to? Toto vyhodím. Aspoň si to tu zútulním. Ale skateboard neviem jazdiť. Ale vyskúšam to niekedy. Toto si zoberiem, táto hruška sú mi na nič, keď aj tak budem stále iba to v tomto krásnom dome. Tak toto tiež vyhodím. Super. Toto si tiež vyhodím. Je toto zútulnené. Teraz idem pre veci. Dám si moje... idem si pre veci. Malá Anka. Zlatičko. Čo sa stalo? Zlatinko, choď do izby. Aňo. Čo sa stalo? To bude na dlhé vysvetľovanie. Ale máme konečne peniaze. Čo? Sa nečudujem, ukáž. Čo? Ukáž druhý kufor. Čo? Tak, ty si poriadna zlodejka. Ty si poriadna zlodejka. A hlavne nikomu to nepovedz. Nikdy. A tento kufrik som ukradla. Mám všelijaké tajnosti. Super. Dúfam, že nikto nepríde na... Takýko to sa nikto nevedie. Dobre. No, tak. Smutná správa. Emilia dnes bola v škole. Vieš? No. Čo sa zase stalo? Toto prípady si rád vypočujem. Toto je smutné. Vyhadzujem ju z domu. Čo? To len tak nemôžeš. Ale môžem. Keď som prišla do školy, Klárka plakala, bála sa. A našla som ju v pivnici s nejakým chalanom. Čo? Tak ju už nikdy nechcem vidieť. Ani ja. Že vraj príde si pre veci a odíde. Je mi jej ľúto. Ale tak nemám si začínať do nových chalanov. Je to jej chyba. Pardon.
Je mi jej ľúto. Nie. Bali jej veci. Dobre. Toto bolo jej pyžamo. Jej oblečenie. Toto bolo... Toto je... Part 3.